Takže čaute ľudia a vítajte pri videu na Happy Wheels. OK, takže toto video je na stránku, ako môžete vidieť, Andy a Indy. A tentokrát natočím ja, Andy, a toto je moje prvé video na túto stránku a budem natáčať aj iné hry, napríklad Five Nights at Freddy's. Teraz práve máme prísť nová grafická karta, takže natočím Mafia 2, špeciálna edícia. Kúpil som si špeciálna edícia na Joe's Adventures, ešte Jimmy Vendetta, alebo ak sa to volá, budem to natáčať. OK, uvidíte, napíšte do komentáru, či mám na Mafiu 2 natočiť pôvodný príbeh normálne zvytok, alebo vám budem natočiť Joe's Adventures. OK, takže môžeme sa pustiť na túto Happy Wheels hru. OK, takže môžeme play. User browse level. Nečítame sa. Dáme podľa najväčšieho, podľa ratingu, ktoré majú najviac ratingov. Tak, OK, počkáme. Tu má 5 hviezdičiek, takže môžeme rovno začať. OK. Pip. Aha. OK, nevadí. Dáme restart. Restart level. Poď. OK, ideme ešte raz. Tento level ma baví, ale čo neviem prejsť. Pomaly. OK, ideme posledný raz. Už ma nudí. OK. Exit to má aj meno. Do tohoto... OK, prepáčte. Do tohto videa dám aj zvuk. Ak budete ho počuť na konci a mohli ste ho počuť aj na začiatku. Ne, vypadni. Haha. OK. Restart level. Choď. Práve tam som to nechcela, aby to vybuchlo. Tak nevadí. Vypadni. Neprihľavaj! OK, ideme posledný raz. Choď preč! Vyhral som! Prečo sa to nevadí však. Keď idem ďalej. Drown World Update. Môžeme na to ísť. Drown World. Ideme po nejakej ceruske. A tu sú nejaké troll facey. No, nie je to až také troll, ale však čo? Poď ty debil! Skáč! Ačka! Prečo? Ty si mala príľbu a ja ne. Ale vidí, už aj... A ja nemám ruku, nevadí. Poď! OK, idem na nejaký iný. Toto ma nebaví. Super Murder. To je super. Počkaj, čo je to Murder? Aha, nechcel by som byť na jeho mieste. OK, dáme iný. Tu bol nejaké demo. Pozrieme sa na demo. Level 1. Easy. What? Už chápem.
Půjč. Lanovka. First upgrade. Pozor, nesmí si buchnúť tento chlapík hlavu. Aj keď má prilbu, však čo? Bezpečne sa aj tak na... To by si prdel. Aha, to je demo version, však čo, však... 2 levely, však... Nevadí. Nezačnem demo levely, lebo... No chyť to, chyť ju. Myšku dáme preč. Chyť ju. Vole, chyť ju. Ani jeden level ešte nemám, tamto dodám. Musím mať nejaký tamto dodám. Can you survive? Ale ja sa, že prežijem. No, neprežijem. Hovno. Choď preč. You are survive, rate 5. Ale tak dáme 5, no. Nechám to už tak. OK, exit my man. Dáme teraz nie, dáme dneska. Či dneska niečo vytvorili. What the hell? Toľko dneska akože vytvorili a je ešte len 12:21. Minigames! Welcome to Glass Brick level. Can you beat? Oh yeah! Noob! Easy! Good! Mediumko! Dožití. Som na harde! Chcem mať aspoň jedno, tatarám. Hovno. Aha. Tak nič. Ja nemám ani jedna. Nevadí, dáme exit mine. Ideme na ďalšie. Diely Happy Wheels nebudú také dlhé, lebo tu nemáme čo poriadne hrať a potom by ma to už nudilo. Takže okolo 15 minút možno. Dáme ženu, alebo tu je chlapec a ne... Aha, k nemu sa náravne hodí. Kill! Čo on robí? On čuká, alebo čo? No íď, vole! To prd. Nevadí. Dáme nejaký iný level. Chicken swag. Nejaký. Môžeme ísť na to. Nevadí. Restart level. To prčič. Nabij svojho syna. OMG, chudák chlapec. Kopni ho do ryti. Áno, dobre. Nevadí. Ideme ďalej. Restart level. Padám. Chicken swag. Idem sa dostane cez prvý level. Posledný krát. Restart level. Môžeme ísť. Chicken swag. Stoj si... Decko. Oho, decko. Tak sa mi dobre darilo, hovno. Restart level. Nevadí však. Decko s nami nemusí byť. Ono aj tak... Kde som sa to dostal?
OK, ideme ešte posledný raz. Tentokrát. Posledný krát. OK. Viem sa na to poradne pripraviť. OK. Exit my menu. The FNAF quiz. FNAFko ja poznám, vole. Bány, čikať. Ja to poznám jak svoju ruku. OK. Dáme náhodný výber. Ne, som to nechcem. Dáme zamilovaný pán. Here my quiz. Hop, enjoy it. Takže, first question. Počkaj, nič nevidím, hovno vidím. Ne. Je to Foxy, sa mi zdá. Foxy. Lebo Hellway. Neviem, či je to Foxy, ale dáme restart level. Skúsime na Foxy. Foxy. Do žití! Jak to, že ne Foxy? Dáme iný charakter, alebo... Dáme toto ešte raz. A teraz dáme Bunnyho. Aha! Sice hej! Nevadí. Who was inside the Golden Freddy? What? Purple guy, ne. Dobre, OK. Nevadí. Musíme zmeniť charakter. Change charakter. Najviac k tomu bude hodiť. Čo myslíte? Podľa mňa tento. Foxy no. Bunny. Correct. Purple guy. Teraz. Prečo? Na čo tam dali toto? To ma zabije. Who was the creator? Only one. Neviem, kto to vytvoril. Dá sa mi, že Lovetone. Hovno! Do riti nemyšlo, okej. Ten level už ma nudí. Dáme 99,99 impossible. Takže uvidíme, dáme si toho tučka. Toto je 99 impossible? Dáme mu 1, že shit. Pretože tohle je 0,0 possible. Konečne tam mám ďakujem ti. Fast, OK. Náhodný výber. OK. Skoro som tam bol. Dáme iný charakter, lebo tento pánko. Dáme toho tu. Ten. Hovno. Ale sme tam! Myslím, že Pogogaj tam bude najlepší. Pogogaj to môže tam vyskočiť, chápeš? Yeah! Vedel som, že Pogogaj to dá. Som ti veril, Pogogaj, keď máš troška rozbité pľúca, však čo? Dead Mansion. Môžem ísť na to. Zombíci! Ma nezože... Zombíci! Hadro ich gule! Vyhral som! Oh yeah! Aj keď neviem ako, ale nejako som to vyhral. OK, idem ďalej. Jaký čas? 13:57. OK, tak môžem ísť ďalej. Napríklad toto bol náhodný výber. Facebook do 99. Co teď? Ole. Čo zebe? Čo tam robí? Veď on laguje. A... OK, nič. Ideme ďalej. Reset level. Poď, rovne čo, vole. No. To žičí, nevadí, ideme ďalej. 14:32, OK, ešte máme v pohode času Gravity, ideme na Gravity. Oh yeah, Gravity, warning to Gravity field. Ahem, the bird drift. Gravity, no makaj, vole. To sa nedá dát. Poď, a skok. Skákaj, poď. Poď. Pozor,
A skač! Skač! Skač, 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 skač! To žiti, nevadí, ideme. A ideme na posledný level. Exit menu, OK. Jumpy, first level. OK, môžeme ísť na to. Meníme, takže dáme napríklad toho tu. OK, takže... Prepačte, ale bola tu mama. Ako vždy, v tú pravú chvíľu. Nevadí, ideme restartko. OK, tak toto nebude posledný. Aké tu máme? Nevadí. Sere ma to. OK, ideme na posledný. Dáme napríklad tento. Dead Manchi sme už mali. Dáme ešte iný. Exit mine, dáme. Kill Santos sme mali. Enter the box. Tohle sme nemali, takže posledné. Puč. Šoberiu. A to sa nedá. Poď. Poď. OK, to si nevyšlo. Exit my menu. Back. OK, takže toto bolo Happy Wheels s malým zadrhelom, že mami, aj keď tu nie je, ale uvidíte to asi vo videu, ale nevadí. Dúfam, že ju nebolo vidno, ja to som 17 minút, OK, takže toto bolo môj prvý diel na Andy a Indy a napíšte do komentov, či túto hru mám natočiť pôvodnú, že do riti, čo to hovorím, lebo to je špeciálna zberateľská edícia, obsahuje hru Mafia 2 a všechno oficiálne rozšírení. OK, takže napíšte do komentov, či mám z Joe's Adventures a potom môžem aj toto Jimmy Vendetta, alebo mám normálny príbeh s Vitom. Lebo tento týždeň to niekedy natočím, teraz som to chcel natočiť, ale grafickú kartu nemám nejakú super. Tak práve preto tento týždeň mi má, neviem, možno zajtra, alebo aj dneska mi má prísť nová grafická karta, tak dúfam, že príde. A uvidím sa na budúce. Takže toto je z tohto videa úplne všetko. A to bolo moje prvé video, dúfam, že sa vám páčilo, ohnúte ma lajkom a dúfam, že nám dáte odber a uvidíme sa na budúce. Takže čaute!